Čaute, takže dnes nás čaká prvý test historických kopačiek z 30. 40. rokov, ktoré som vyrobil. No a keďže štubliky sú kožené, sám som zvedavý, ako vydržia prvú jazdu. Takže kopačky, ktoré dnes rozbehám. Môžeme vidieť štupliky, že sú z kože. Hej. Sú to dva vrstvy. No a sa samozrejme teším na skúšku a budem vás o tom informovať, ako to dopadlo. Test číslo 1 začína s obyčajnými tenkými ponožkami a uvidíme, potom prehodím druhé ponožky hrubšie a uvidíme, ktoré budú lepšie. Čau. Takže tu je kamarát Lukáš, ktorý dneska začína test kopačiek. Luky, si pripravený? Hej. To som rád. Takže sme sa už rozbehali. Kopačky držia prekvapivo dobre, na to, že sú len štupliky kožené. No a za chvíľu pôjdeme skúšať hrubé ponožky. No, teším sa. No takže máme tu na prvých 20 minút behania po tráve a skúšanie ponožiek a teraz ideme vyskúšať nové. Takže hrubé. Nové hrubé a ako sa cítiš zatiaľ? Výborne. Výborne, je to paráda. Som ani nečakal, že tak budú držať na tráve. Meký. Travnatý povr určite týmto kopačkám nerobí nič. Takže pozrieme sa ešte na štupliky, jak vyzerajú po prvej 20 minútovke. No a uvidíme. Takže môžeme vidieť, štupliky sa držia perfektne. Celkovo kopačky bez problémov. No a vyskúšame teraz hrubšie ponožky a uvidíme, že jak sa bude v tom cítiť noha. No, takže práve teraz ideme prezúvať ponožky na hrubšie, ako môžete vidieť. Tak môžeš ísť na to. Jak sa ti, Lukáš, dneska hrá? No, mne sa dneska dobre celkom hrá, ale som zvedavý. A jak tebe? Nie, právne. Si sa zadýchčal troška? Nie. Ani troška? Nie. To znamená, že musíme viacej behať. No asi hej, no. Asi na tom dačo tak bude. Ako teraz môžete vidieť, profesionálne viazanie. Zaujímavosťou je, že v tom čase sa tie kopačky viazali tak, alebo ešte bolo tu pútko a tu cez zadný ten uchyt, cez ktorý sa naťahuje, išla šnúrka tu a tu sa zaviazovalo, hej. Že bolo to tým zaujímavé. Zaujímavé. No a dneska budeme behať ešte tak. Som veľmi rád, že tie štupliky držia bezproblémovo. No a napríklad niektoré kopačky boli klincované len, ale niektoré mali prešívané podošvy so stielkou, čiže mali vyššiu životnosť. No a ja mám robený ten druhý typ, ktorý má v podstate prešitú podošvu so stielkou. Mm-hmm. Takže tešíme sa na druhé kolo, sa za chvíľu ozveme. Takže mám na teba otázku, aké sú prvé pocity, keď si ich robil? No určite lepšie je uloženie nohy, lepšie sa dá aj stiahnuť. Uvidíme, ak to bude pri behaní, ale prvotný pocit je určite lepšie, ako pri tých tenkých ponožkách. Práve sme ukončili skúšku hrubých ponožiek. Ako sa ti behalo v týchto hrubých ponožkoch? Veľmi dobre. Veľmi. A ktoré boli lepšie, tenké alebo hrubé? V hrubších ponožkách určite to bolo lepšie, lebo tým, že noha zväčšila objem, tak sa dali lepšie aj stiahnuť kopačky a väčšia stabilita bola aj pety. Čiže určite do historických kopačiek odporúčam buď hrubšie ponožky alebo hrubé.